vítaj u videonávodu ku hre Party alias Súboj generácií. V tejto hre sa budeš snažiť pomocou opisu vysvetliť slova, ktorých význam vôbec nemusí byť tvojej generácii známy. Hra je určená pre 4 a viac hráčov od 12 rokov. No a jej hranie ti zaberie asi 45 minút. Cieľom hry je dostať figurku pomocou správnych odpovedí na koniec hracej plochy. No a teraz si spoločne pripravme hru. Pri hre je nutné rozdeliť sa do 2 tímov, deti a rodičia. Na stôl vylož 2 balíčky kariet. Oranžové patria rodičom a modré deťom. Prichystajte na herné pole presýpacie hodiny a vyberte hraciu figurku pre každý tím. Keď sú už figurky na štarte, môžeme sa pozrieť na priebeh hry. Prvý vždy začína tým detí. Jeden z hráčov musí slová vysvetľovať a ostatní budú hádať. Ten, kto vysvetľuje, si vezme balíček kariet patriaci jeho tímu. Každá karta má na sebe 6 slov. 3 jednoduchšie slová sú na bielom podklade a 3 náročnejšie na farebnom. Pred každým ťahom si musíš skontrolovať, na akom čísle sa nachádza tvoja tímová figurka, pretože toto číslo určuje, ktoré slovo budeš vysvetľovať. Potom sa musíš rozhodnúť, či dané slovo budeš hrať s ľahšími alebo ťažšími slovami. Pred vysvetľovaním otoč presýpacie hodiny. Vždy, keď tvoj tím uhádne slovo, karta sa položí na stôl a vezmeš si ďalšiu z kôpky. Z nej opäť vysvetľuješ slovo pod rovnakým číslom. Úlohou druhého tímu je zatiaľ kontrolovať čas. Ak hráč opisuje slovo a čas už vypršal, môže sa ho pokúsiť uhádnuť druhý tím. Ak padne správna odpoveď, smú posunúť svoju figurku o políčko dopredu. Na uhádnutie majú však iba jeden pokus. Po uplynutí času si prvý tím zráta uhádnuté a neuhádnuté slova. Za každé uhádnuté slovo sa figurka posúva o políčko dopredu a za každé neuhádnuté sa posúva o políčko naspäť. Ak si tým vybral ťažšie slova, získava na konci ťahu políčko navyše. Rovnaký postup hry platí aj pre druhý tím, ktorý sa strieda v ťahoch s tým prvým. Ako kolá postupujú, pri vysvetľovaní sa musia jednotliví hráči v tímoch prestriedať. Hru vyhráva tím, ktorý ako prvý dosiahne cieľové políčko. Na vysvetlenie slov z kariet existuje zopár pravidiel. Nesmieš použiť žiadnu časť hľadaného slova, či slovo, ktoré by sa s ním zhodovalo. Ak pri hádaní slovných spojení spoluhráči uhádnu jedno slovo, môžeš ho ďalej použiť na opis toho hádaného. Zaujímavým aspektom hry sú tiež mínusové body. Ak náhodou nejaké z pravidel tvoj súper poruší, jeho tím sa na konci ťahu musí posunúť o krok naspäť. Každé preskočené slovo znamená rovnako mínusový bod. Počítanie na konci ťahu sa uľahčí, ak budú oba týmy klásť uhádnuté a neuhádnuté kartičky na samostatné kôpky. A to je v podstate všetko, čo potrebuješ vedieť. Ale všetky tie drobné nuancy hry nájdeš v pribalených pravidlách. Snaď sa obe vaše týmy zabavia a možno objavia aj nejaké tie nepoznané slová. Dúfam, že sa tebe aj tvojej rodine bude hra páčiť a že budeme mať niekedy príležitosť sa k vašej hre pridať.